Spletitosť hmotného sveta vo vzťahu k duchovnej realite sa prirovnáva k banianovníku. Tento strom je výnimočný v tom, že jeho korene smerujú nahor zatiaľ čo vetvy smerom dolu. Podobným spôsobom aj realita tohto hmotného sveta má základ v duchovnej realite, ktorá je jej pôvodom. Hmotný svet sa preto prirovnáva k obrátenému obrazu duchovnej reality, ktorý zachytáva len 1/4 celého prejavu. V tomto obrátenom obraze sú rôzne javy a manifestácie, ktoré vnímame len neúplnou kópiou pôvodných osôb a vzťahov. Hmotný svet existuje ako manifestácia druhotných, treťotriednych či horších foriem odrazu a kópií, ktoré z pôvodnej duchovnej formy čerpajú len niektoré detaily zatiaľ čo im uniká samotný zdroj, ktorý existuje ako úplný celok. Týmto celkom sa myslí absolútna osoba, ktorá je plne nezávislá a žiara jej tela tvorí Brahman, ktorý prestupuje všetkým a všade. V ňom sa nachádza bezpočet individuálnych duší, ktoré sa prebúdzajú k duchovnému životu odanosti stykom s vyššou vnútornou energiou, ktorá v nich prebúdza náladu odanosti. Väčšinou sa tieto duše prebúdzajú spoločne v rôznych manifestáciách, ktoré sa prejavujú ako individuálne vesmíry, ktoré sú vybavené ako úplne celky. Podobne ako má banianovník kmeň a korene, tak má aj rôzne vetvy, ktoré symbolizujú rôzne typy a kombinácie materiálnych túžob, ktoré podmienená duša v tomto svete môže mať. Preto sú rôzne vetvy a konáriky tohto stromu navzájom spojené podobnosťou hmotných túžob a mentalitou, ktorá ich usádza ako listy tej istej vetvy rovnakého stromu. Ak nejaká vetva prinesie svoje plody alebo kvety, skrášli to všetky listy a konár tej časti stromu. Rovnakým spôsobom, aj keď sú individuálne duše nezávisle od ostatných, keď sa prebúdzajú k duchovnému životu, tak so sebou ťahajú všetkých s podobnou mentalitou a chápaním života vo vnútornom rozmere reality. Všetky rôzne podmienené duše sú takto previazané spletitou sieťou karmy a vnútorných vzťahoch, ktoré majú rôzne väzby a prepojenie na tomto veľkom strome, ktorý existuje ako celistvá jednotka. Vrcholom tohto stromu je jeho kmeň, z ktorého vychádzajú všetky korene rozmanitých túžob. Dáva sa príklad, že ak sa chce niekto vrátiť do duchovného sveta, tak musí zoťať samotný koreň tohto stromu, z ktorého rastú mnohé vetvy do všetkých strán a tak tvoria rozmanitosť mnohých hmotných zrodení. Týmito vetvami sú rôzne typy hmotných túžob, ktoré tvoria pevný uzol v srdci. Dá sa preto povedať, že rôzne skupiny duší v jednom vesmíre alebo na jednej planéte vzdielajú vnútornú podobnosť, pretože sa prebudili v rovnakom slede vnútorných skutočností a sú súčasťou podobného duchovného celku. Tento celok je v Kali Juge ochromený nedostatkom vedomia Krišnu, ktorý vplýva na celý strom. Ak sa nepolieva jeho koreň, teda Višnu alebo absolútna osoba, tak strádajú všetci. Rovnako ako môžu listy na strome opadať či vyschnúť, keď neprichádza vláha koreňom, teda vnútornej energii. Aj keď sa nám môže zdať, že každý list existuje len sám o sebe, v skutočnosti sú všetky neustále prepojené so stromom a tým, či je vyživovaný alebo nie. Ak individuálne duše nevyživujú svoj vnútorný vzťah s absolútnou osobou, tak neubližujú len sebe, ale aj všetkým okolo seba. Tým istým spôsobom, ako ho môžu rôzne duše umrtvovať, ho iné dokážu aj oživovať. Týmto spôsobom sú rôzne časti tohto stromu neustále v rôznych vzájomných väzbách, pri ktorých niektoré časti stromu odumierajú a iné sú oživené vždy v závislosti od individuálnych vzťahov medzi rôznymi skupinami duší a individualít, ktoré sú ako listy na rôznych vetvách tohto stromu. Každá jedna duša je preto dôležitá pre celok a tým, že rozvíja svoj osobný vzťah s Krišnom, prináša vlahu priamo koreňu, teda zdroju všetkých konárov, vetiev aj listov. Ak sa tento vzťah v kolektívnom vedomí duší príliš naruší, tak to znamená, že taký strom umiera a tým pádom aj všetky listy na ňom pociťujú vo svojej psychike, že niečo závažné nie je v poriadku. What's that? It's a tree. Never seen a tree before. It's pretty. It's dead. Ten, kto sa chce z hmotnej existencie vyslobodiť, musí tento strom pomocou analytického štúdia dôkladne spoznať. Potom môže preťať spojenie, ktoré s ním má. Tento strom je ako odraz skutočného stromu jeho presnou kópiou. V duchovnom svete je všetko. Impersonalisti pokladajú za koreň hmotného stromu Brahman a z tohto koreňa, podľa filozofie Sankhya, pochádza Prakriti, Puruša, potom 3 guny, 5 hrubohmotných prvkov a nakoniec 10 zmyslov.
Týmto spôsobom rozdeľujú celý hmotný svet na 24 prúkov. Ak je Brahman stred všetkého prejaveného, potom je tento hmotný svet prejavom 180 stupňov kruhu a zvyšných 180 stupňov je duchovný svet. Hmotný svet je prevráteným odrazom a v duchovnom svete teda musí byť rovnaká rôznorodosť, ale vo svojej skutočnej podobe. Prakriti je vonkajšia energia najvyššieho pána a Purusha je sám najvyšší pán. To je v Bhagavad Gíte vysvetlené. Keďže je tento prejav hmotný, je dočasný. Odraz nie je trvalý, niekedy je vidieť a inokedy nie. To, čo sa odráža, je však večné. Hmotný odraz skutočného stromu treba odstrániť. Ak sa o niekom hovorí, že pozná védy, rozumie sa, že vie, ako odstrániť pripútanosť k tomuto hmotnému svetu. Ak pozná tento proces, je skutočným znalcom véd. Ten, koho lákajú védske návody na obrady, je priťahovaný krásnymi zelenými listami stromu. Nepozná dosť dobre zmysel véd. Tým je, ako osobne vyjavuje osobnosť božstva vyrúbať tento strom, ktorý je len odrazom, a dosiahnuť skutočný strom duchovného sveta. Listen to me. When the time comes, you gotta run and don't look back. This is over.